pekne za sebou a s výsledným časom skoro na vás rovnakých na obidvoch. Horší je 3,958. Ja som rád, že sa takto chlapi sa hovorí, naštvali a dokončili to napriek tomu, že tá hadica lietala. Tak uvidíme, sa mohli už prihlásiť rok, aby nás prekvapili, lebo už sa toho zaváhania na tom rozdielovači. Ale myslím si, že vidieť, že chlapci ako majú záujem a trénujú. Takže Chybami sa človek učí jednoducho. tak. Takisto to pokazia každý to môže. Uvidíme, ako to z masky alebo urobia turčanské teplice.